Dobré ráno prajem všetkým a vítam vás na druhej prednáške z predmetu Základy jazyka C. Dnes sa pozrieme na dve veci, čo sa týka programovania v C-čku. Tou prvou bude vstup z klávesnice, aby sme hodnoty premenných nemuseli natvrdo definovať v programe, ale aby ich užívateľ mal možnosť zmeniť. A druhou vecou, o ktorej budeme hovoriť, bude práca s reťazcami. Doteraz sme hovorili iba o číslach a o znakoch a uvidíme, akým spôsobom sa v jazyku C pracuje so súborom znakov, čiže s reťazcami. Takže poďme sa hneď pozrieť na to, ako je v jazyku C realizovaný vstup numerických hodnot z klávesnice. Pretože budeme rozlišovať medzi vstupom číselných hodnot, prípadne znakov, a medzi vstupom reťazcov. Na to platia dva rôzne prístupy. Ten prvý prístup sa týka načítavania nejakej číselnej hodnoty do premennej. A tak ako sme mali príkaz printf, to F-ko znamenalo formátovaný, print ako výpis, čiže formátovaný výpis, tak máme jeho podobu, ktorá sa volá scanf, čo je vlastne formátovaný vstup z klávesnice. Čo robí tento príkaz je, že mu dáme dve veci. Dávame mu formát načítavaného čísla v takom istom tvare, ako dávame formát vypisovaného čísla v príkaze printf. To znamená, táto prvá časť v úvodzovkách hovorí, že chcem načítať číslo s plávajúcou desatinnou čiarkou. Percento je zástupný znak a F je formát toho zástupného znaku, to znamená číslo s desatinnou čiarkou. A potom je tu veľká zmena oproti príkazu printf. Musíme dať pred názvom premennej, do ktorej chceme načítať dané číslo, znak ampersandu. Uvidíme neskôr, čo to znamená, keď budeme hovoriť o smerníkoch. V princípe to hovorí, nájdi, kde v pamäti je uložená premenná daného názvu a na to pamäťové miesto načítaj číslo z klávesnice. Čiže nikdy nezabudnite, že keď používate príkaz scanf, tak vždy musí pred názvom premennej prísť tento ampersand. Bez neho by to nefungovalo správne. Fungovalo by to, ale robilo by to úplne inú vec, ako očakávame. Čiže to, čo znamená, je, že máme formátovaný vstup z klávesnice, máme formát načítavaných údajov a máme oznámenie, kam v pamäti sa majú tieto načítané údaje uložiť. Táto funkcia scanf, podobne ako tomu bolo vo funkcii printf, je uložená v knižnici STDIO, štandardný vstup a výstup. To znamená, keď ju chcete použiť vo vašom programe, najskôr túto knižnicu musíte do programu vložiť. A to, čo vidíme v tejto jednoduchej ukážke, je deklarácia dvoch premenných. Premenná A je dátového typu float, čo je číslo s plávajúcou desatinnou čiarkou tzv. Jednoduchej presnosti. V princípe to znamená, že dokáže v sebe uchovať čísla na zhruba 16 desatinných miest. Čiže ak máte takéto čísla s plávajúcou desatinnou čiarkou, môžeme použiť dátový typ float. A druhou premenou je Bčko, ktoré je celé číslo. Potom vypíšeme užívateľovi pomocou príkazu printf nejakú hlášku, pretože vždy, keď načítavate niečo z klávesnice, najskôr by ste mali užívateľovi povedať, že vôbec má niečo vložiť. Aby užívateľ len slepo nepozeral na obrazovku, kde bliká kurzor a teraz nevie, pracuje váš program, robí napríklad nejaké zložité výpočty alebo očakáva nejaký vstup z klávesnice. Čiže vždy pred scanfom je dobrým zvykom dať printf, v ktorom vypíšete, že čo má ten užívateľ spraviť. Všimnime si prosím, že za tým printfom, teda na konci toho reťazca, ktorý vypisujeme na obrazovku, nemáme lomítko N, čo znamená, že kurzor ostane stáť za tou dvojbodkou, tak aby to dávalo skutočný zmysel pri tom vkladaní údajov. A potom prichádza scanf, ktorý hovorí, načítaj číslo s desatinnou čiarkou, to je percento F, a načítaj ho do premennej A. Čiže vždy, keď čítate kód, mohli by ste interpretovať tento ampersand ako do, že do premennej. Potom vypíšeme druhú hlášku, vlož celé číslo. Samozrejme, nemusím asi hovoriť, že na to, aby ste vložili číslo z klávesnice, tak potrebujete na konci stlačiť Enter. A ten Enter sa tam aj zobrazí na tej obrazovke. To znamená, že tento druhý printf už bude vypisovať na nový riadok, hoci sme nikde manuálne nevypísali znak konca riadku. A potom načítavame druhé číslo, tentokrát ho načítavame ako celé číslo, čiže všimnite si prosím tú previazanosť printf a scanf.
Taký formát, ktorý platí v printf-e na vypisovanie, platí aj vo funkcii scanf na načítavanie čísel. Čiže tu hovoríme načítaj celé číslo a načítaj ho do premennej b. A na záver potom vypíšeme obidva tieto údaje pomocou jedného príkazu printf, v ktorom hovoríme, že používame 2%. To znamená, že C-čko od nás očakáva, že za tým formátovacím reťazcom poskytneme dve premenné, ktoré sa dosadia na miesto tých percent. A tie jednotlivé percentá potom formátujeme. Prvé percento naformátujeme ako číslo s desatinou čiarkou a druhý údaj naformátujeme ako celé číslo. Tentokrát už dávam znak konca riadka, aby kurzor skutočne po skončení programu sa vrátil na nový riadok a neostal vysieť na konci. A keďže máme hlavnú funkciu main, ktorá vracia celé číslo, tak je dobrým zvykom to celé číslo aj na konci z tej funkcie vrátiť. A platí to, čo sme hovorili na minulej prednáške, že keď program skončil úspešne, tak by sme mali vrátiť z toho programu nulu. Čiže toto je taký minimálny program, ktorý načíta dve čísla do rôznych dátových typov a na konci ich vypíše. Potom na cvičeniach budeme vlastne robiť to, že tak ako sme mali na predchádzajúcom napríklad objem gule, kde sme jej polomer natvrdo zadefinovali v programe, tak si ho budeme vedieť teraz načítať z klávesnice. A ten program bude oveľa univerzálnejší. Chcel by som ešte upozorniť na jednu vec. Ja som na minulej prednáške mal takú tabuľku, ktorá zobrazovala dostupné dátové typy v jazyku C. A povedal som, že na zjednodušenie nám stačí používať dva dátové typy. Tým prvým je int, čiže integer, a tým druhým je double, čiže číslo s desatinou čiarkou. Okrem double ešte existuje aj float. A rozdiel medzi floatom a doublem je v tom, že double je dvojitá presnosť oproti floatu. Zjednodušenie to znamená, že dokáže zachytiť číslo až na zhruba 32 desatinných miest. A môžete sa teraz spýtať legitímne, že aký je rozdiel medzi číslom na 16 desatinných miest a na 32 desatinných miest. A moja odpoveď bude, že ak váš program bude projektovať napríklad mostovú konštrukciu, kde záleží skutočne na veľmi presných výpočtoch, tak by ste mali radšej použiť tento dátový typ double a nie float. Ak robíte jednoduché programy, nič nepokazíte tým, ak budete používať iba float. Druhá dôležitá vec je, že keď chcem načítať číslo na viac ako na 16 desatinných miest, tak musím použiť špeciálny formát LF, čiže long float, dlhý float. Okay? Čiže čo robí tento formát je, že potom nám načíta skutočne všetky desatinné miesta, kdežto ak by sme sem dali iba %F, tak by tam mohli byť ten vstup z klávesnice ako keby urezaný na 16 desatinných miestach. Čiže to je jediný rozdiel. Ale ako hovorím, dokým pracujete iba s malými číslami, v zmysle do 16 desatinných miest, tak je vám jedno, či použijete float alebo double. A rovnako vám je jedno, či pri načítavaní použijete iba jedno F-ko alebo použijete LF. A druhá vec, ktorá je zaujímavá na príkaze scanf, je, že on sa správa rovnako ako printf v takom zmysle, že dokáže naraz načítať viac ako len jedno číslo. Aj v printf-e, tu v tomto poslednom riadku, máme vypisovanie dvoch čísiel, lebo použijeme 2%. Ak v príkaze scanf v tom formáte tiež uvedieme 2%, tak C-čko si prečíta celý jeden reťazec, ktorý bude oddelený medzerou, a rozdelí ho na dve časti. Prvú časť bude interpretovať ako číslo s desatinou čiarkou a druhé bude interpretovať ako celé číslo. Čiže táto prvá časť je skutočne formát načítavaných údajov v zmysle, aký reťazec od nás C-čko očakáva a C-čko potom vyhľadá túto medzeru medzi tými 2% a skutočne ju hľadá aj v tom vašom zadanom reťazci a snaží sa ho rozdeliť. Prvú časť uloží do premennej A, druhú časť uloží do premennej B. Tento formátovací reťazec, ak by sme tu uviedli napríklad čiarku, tak by hľadal v tom vašom vstupnom reťazci čiarku a zase tú časť pred čiarkou by interpretoval jedným spôsobom a druhú by interpretoval ako celé číslo. Samozrejme, že nič nám nebráni použiť týchto percent v jednom scanf-e aj viac. Je to veľmi výhodné, keď sa budeme neskôr baviť o súboroch. Keď chcete napríklad načítať niečo ako excelovskú tabuľku, kde máte v textovom súbore čísla, ktoré sú oddelené medzerami a každá medzera znamená oddelovať stĺpca.
A takáto tabuľka môže mať napríklad 10 riadkov. Hej, čiže v tom prípade by sme sem uviedli 10 týchto znakov percento, sem by sme uviedli 10 premenných, do ktorej sa majú tieto údaje načítať a jeden skenef by nám potom načítal naraz viac údajov, ako je len jeden. Samozrejme, že nič vám nebráni to rozbiť na viacero vstupných, teda na viacero týchto konštrukcií skenef, ale takýto postup je tiež niekedy výhodný, keď zadávame naraz veľa údajov. Čiže aby som to zhrnul, vstup z klávesnice je takmer identický s výstupom na obrazovku a sú len dve zmeny. Prvá zmena je, že funkcia sa volá nie printf, ale scanf. A druhá podstatná zmena je, že keď chcem povedať, kam sa majú tieto údaje uložiť, tak musím pred názvom premennej použiť ampersand. Všetko ostatné je úplne rovnaké, vrátanie toho formátu načítavaných údajov. Dobre, je tam možno ešte jedna zmena. V scanf nemá zmysel dávať tieto statické časti reťazca, ktoré sú nemenné, pretože scanf iba načítava z klávesnice, ale sám o sebe nič nevypisuje. Kdežto v tom printf-e máme dve časti. Máme tam statickú časť, to je všetko bez percenta, a potom máme dynamickú časť, to sú tie percentové časti, ktoré sa automaticky nahrádzajú hodnotou príslušnej premennej. Čiže takýmto spôsobom fungoval vstup z klávesnice. A na záver tejto prednášky si potom dáme ešte aj krátke cvičenie, kde uvidíme, ako sa teda s takýmito funkciami pracuje. Čo však ešte chceme spraviť predtým je pohovoriť si o tom, ako sa v jazyku C pracuje s reťazcami. A budeme hovoriť o tom, ako sa reťazce deklarujú. My už vieme, čo to je deklarovať premennú. Znamená to uviesť jej dátový typ a uviesť jej názov, aby program vedel, pod akým názvom sa budeme na túto premennú odkazovať. Potom budeme hovoriť, ako do reťazcov dostať nejakú hodnotu. Budeme sa baviť o tom, ako s reťazcami pracovať rôznym spôsobom, napríklad zisťovať ich dĺžku, prípadne ich spájať a podobne. A na konci uvidíme, akým spôsobom reťazce budeme vypisovať na obrazovku, ako s nimi môžeme ďalej pracovať. Čiže poďme hneď na tú prvú časť, ktorou je deklarácia. Všeobecná deklarácia reťazcovej premennej v jazyku C vyzerá nasledovne. Tá prvá časť char je dátový typ, ktorý už sme videli minule. Označoval znak. Čo odlišuje znak od reťazca v jazyku C, je táto posledná časť v hranatých zátvorkách, ktoré nasledujú okamžite po názve premennej. A hranaté zátvorky v niektorých programovacích jazykoch totiž označujú pole. Reťazec v C-čku nie je nič iné ako pole znakov. A v C-čku môžeme povedať, koľko má mať takéto pole prvkov. Je to dôležité preto, aby program, keď má k dispozícii operačnú pamäť a tie biele boxy znamenajú voľnú pamäť a šedá je obsadená pamäť, tak keď spustíme kód, v ktorom budeme mať takúto deklaráciu, hovoríme, že chcem používať v programe reťazec, ktorý sa bude volať R a má mať tento reťazec 5 znakov. Tak čo spraví program je, že najskôr sa spýta operačného systému. Máš pre mňa pamäť, ktorá obsahuje 5 buniek? Pretože my vieme, že v počítačoch pamäť je organizované po bajtoch. Čiže čo jedna bunka, tak to jeden bajt, čiže jeden znak. Čiže spýta sa, máš pre mňa miesto? A operačný systém, ak má dostatok miesta, tak nám vráti odkaz na túto prvú bunku a potom pre nás rezervuje tých 5 buniek začínajúcich sa vlastne na tomto pamäťovom mieste. Ak by náhodou program nemal pre nás dostatok pamäte, tak ten program sa surovo ukončí a spadne. To je tiež inak veľmi častá vec. Preto je C-čko je veľmi rýchly programovací jazyk, ale prináša so sebou veľa starostí v zmysle, ako ošetrovať tieto situácie. Na to si musí dať programátor pozor. Samozrejme, takmer nenájdete počítač, ak sa nebavíme o nejakých veľkých anomáliách, ktorý by nemal pre vás k dispozícii aspoň 5 bajtov operačnej pamäte. Lebo v súčasnosti gigabajt je to minimum, čo máme k dispozícii. Samozrejme, nie všetko je voľné pre program, lebo beží súčasne viacero programov, ale 5 bajtov sa snáď nájde. Ale ak by ste si dali alokovať napríklad 10 gigabajtov pamäte, tak s tým už by zrejme bol problém. Čiže za ideálnych predpokladov si program alebo operačný systém pre náš program vyhradí pamäťové miesto
A teraz do každej tejto pamäťovej bunky sa potom bude dať uložiť práve jeden znak z reťazca. A všimnime si, že je veľký rozdiel medzi tým, koľko miesta máme vyhradeného a aký reťazec vlastne v týchto pamäťových bunkách je uložený. Lebo legitímna otázka teraz je, ak mám rezervovaných 5 miest a nahrám tam znaky ABC, zatiaľ ignorujme túto nulu. Ako program vie, že je to reťazec ABC s troma znakmi a nie ABC medzera medzera? To sú dva rôzne reťazce. Inými slovami, v C-čku musíme povedať, aké maximálne miesto si chceme vyhradiť, ale to ešte neznamená, že rovnako dlhý reťazec do toho vyhradeného miesta chceme aj nahrať. C-čko nemá v sebe, alebo k tomu reťazcu neukladá informáciu, aký je ten reťazec dlhý. Iné programovacie jazyky, napríklad MATLAB, automaticky vie, aký je ten reťazec dlhý. A ako C-čko zistí, že má prestať vypisovať po tom C-čku, to je práve tá špeciálna nula, ktorá je uložená v štvrtej pamäťovej bunke. Nie je to nula ako znak alebo nula ako číslo, ale je to tzv. Špeciálny znak, pretože má na začiatku toto spätné lomítko. Hoci sa to tvári ako dva znaky, spätné lomítko má v C-čku špeciálny význam, len si spomente na lomítko N. Hej? Lomítko N bolo vypisovanie nového riadku. Spätné lomítko, mimochodom, keď chcete vypísať spätné lomítko v printf, tak musíte dať dve spätné lomítka. Lebo jedno spätné má iba hovorí, to, čo nasleduje ďalej, má nejaký špeciálny význam. Čiže lomítko 0 je tzv. Ukončovací znak a potom C-čko, keď napríklad vypisuje tento reťazec, tak ho vypisuje iba po pozíciu tohto prvého nulového znaku. Čiže to je spôsob, akým C-čko vie, aký dlhý reťazec sa skutočne nachádza v našom alokovanom pamäťovom mieste. A môže tam samozrejme ostať nejaké nevyužité miesto, pretože my to miesto môžeme používať ďalej. Budete mať príklad, že máte separátne načítať meno a separátne priezvisko a spojiť ich dohromady. Čiže musíte mať vyhradené miesto dostatočne dlhé aj pre ten spojený reťazec. Čiže niekedy sa alokuje dopredu viac znakov, ale nie všetky z nich sa musia aj využívať. Čiže toto bol spôsob deklarácie reťazca. Ešte raz opakujem. Reťazec v C-čku nie je nič iné ako pole znakov. To znamená, dátový typ je rovnaký, ako má znak. A musíme za názov premenej v hranatých zátvorkách povedať, koľko znakov vrátane tohto ukončovacieho znaku. To je na tomto dôležité. Vždy musíte mať na pamäti, že C-čko na konci pridáva to lomítko 0. Čiže musíte dopredu, ak chcete uložiť reťazec ABC, tak si musíte vlastne vyhradiť 4 znaky na uloženie takéhoto reťazca. Čiže teraz máme reťazec deklarovaný a chceli by sme ho aj naplniť nejakou hodnotou. Chceli by sme mu priradiť nejakú reťazcovú hodnotu. A je niekoľko spôsobov, ako to realizovať. Prvým spôsobom je spojiť inicializáciu premennej priamo s deklaráciou. Toto už sme videli, keď sme pracovali s číselnými premennými. Mohol som napísať int a sa rovná 5. Čiže to bolo príklad, kde sme súčasne deklarovali premennú a súčasne sme ju aj naplnili hodnotou. To je možné spraviť aj pri reťazcoch. Čiže poviem, mám alokované 4 pamäťové miesta, 4 bajty, a chcem tieto 4 bajty naplniť znakmi ABC a nezabúdam, že C-čko automaticky pridá lomítko 0 na konci. Čiže preto potrebujeme mať 4 znaky a nie len 3 znaky alokované. Čiže to je prvý spôsob, taký veľmi ľudský prívetivý, ako dostať do nejakej reťazcovej premennej konkrétnu hodnotu. Druhý spôsob je inicializovať reťazec po jednotlivých znakoch. Vy už viete z matematiky, že zložené zátvorky označujú množinu. Čiže čo je možné spraviť je, že keď mám v reťazci alokované 4 pamäťové miesta, tak ich môžem každé z nich separátne inicializovať na iný znak. Čiže dám zložené zátvorky a potom dám znaky. Všimnite si, že v C-čku je obrovský rozdiel medzi apostrofom a úvodzovkami. Úvodzovky sú rezervované pre reťazce, apostrofy pre znaky. Aj reťazec, ktorý sa skladá z jedného jediného znaku, v skutočnosti potrebuje dve pamäťové miesta, lebo príde lomítko 0 automaticky na konci.
kdežto znak v apostrofoch musí obsahovať skutočne iba jedno písmeno. Čiže čo tu vidíme je inicializácia reťazca po znakoch. Rozdiel oproti tomu predchádzajúcemu prípadu je, že zatiaľ keď použijeme úvodzovky, tak lomitko 0 sa pridá automaticky. Tak keď použijeme inicializáciu ako množinu znakov, tak v tom prípade tu to lomitko 0 tam musíme dať manuálne. Nedá sa tam dať automaticky. Tento druhý spôsob však nie je tak často využívaný a poviem úprimne, na týchto cvičeniach z tohto predmetu nie je dôvod používať takýto zápis. Len keď ho niekedy uvidíte v programe, aby ste vedeli, čo reprezentuje. A posledným spôsobom, ako inicializovať reťazcovú premennú na nejakú konkrétnu hodnotu, je použiť tento špeciálny zápis, kde si všimnime, že nedáme vlastne počet alokovaných pamäťových miest, ale tento počet sa automaticky určí na základe tejto pravej strany. Čiže C-čko sa pozrie sem do inicializácie a vidí, že tam máme trojznakový reťazec. C-čko vie, že ešte musí prísť lomitko 0 na konci. Čiže C-čko automaticky rezervuje pre našu premennú 4 znaky v operačnej pamäti. Je však bolo by však obrovskou chybou úplne vynechať tieto prázdne hranaté zátvorky, pretože potom char reťazec by označoval iba jeden jediný znak a bolo by nekompatibilné do znaku nahrávať reťazec. Okay? Čiže tým, že uvediete prázdne zátvorky, tak C-čko si automaticky alokuje presne takú pamäť, ktorá je potrebná pre tento reťazec. Kdežto keď uvediete číslo, tak si môžete alokovať aj viac bajtov, ak tých viac bajtov budete neskôr potrebovať. Okay? Čiže toto sú tri základné spôsoby, ktorým priamo natvrdo v programe zadefinovať nejaký reťazec. Ako si vyhradiť preň miesto a zároveň ho naplniť konkrétnou hodnotou. A keď máme takýto reťazec, poďme si teraz chvíľku hovoriť o tom, aký má význam tento ukončovací znak. Na základe toho, čo som hovoril, by ste už mali byť schopní odpovedať na otázku, čo vypíše tento príkaz printf. Snáď len s tým komentárom, že percento je zase zástupný znak a S-ko hovorí, vypíš toto percento ako reťazec. Čiže hovoríme, na miesto percenta dosaď to, čo sa nachádza v premennej, ktorá sa volá reťazec, a to vypisované niečo naformátuj ako reťazec. Čiže čo sa vypíše na obrazovku? A kde ostane kurzor? Ešte tak sa spýtam. Lebo to, čo sa vypíše, to je triviálna otázka, že? Vypíše sa ABC. A kde bude kurzor? Vráti sa na nový riadok a ak dám ďalší printf, tak sa to bude vypisovať pod tým? Keďže sme nemali lomitko N a to lomitko N sa nenachádzalo ani v tom vypisovanom reťazci, tak kurzor ostane stáť za tým C-čkom. Ale čo je dôležité, je, že jazyk C vie, že má prestať vypisovať, ako náhle natrafí na prvú tento špeciálny ukončovací znak. Druhý príklad. Nič nám teoreticky nebráni inicializovať reťazec po znakoch týmto spôsobom. Otázka teraz je, čo sa vypíše na obrazovku? AB. Čiže pri tom vypisovaní sa zastaví program na prvom ukončovacom znaku a je úplne jedno, čo nasleduje za ním. Čiže vypíše sa AB. Keď máme takúto situáciu, tuto teraz trochu predbieham, ale vy už poznáte for slučky napríklad z MATLABu. Čiže tu máme for slučku, o ktorej budeme hovoriť na ďalších prednáškach. Čo tu teraz chcem ilustrovať, sú dve veci. Prvá je, že s reťazcom môžeme pracovať dvoma spôsobmi. Buď ako s jedným objektom, napríklad vypíš celý reťazec, alebo s reťazcom môžeme pracovať aj po jednotlivých jeho znakoch. Keď sa chcete spýtať na IT znak reťazca, tak môžeme reťazce tzv. Indexovať v C-čku pomocou hranatých zátvoriek. Čiže toto hovorí, zober IT znak z reťazca a zobraz ho. Všimnime si, čo robí tento príkaz printf. Zase má statickú časť a má dynamickú časť. Dynamická časť sú tieto 2%, a statická časť je všetko ostatné. Čiže keď mám 2%, tak potrebujem za tento formátovací reťazec uviesť dve premenné, ktoré sa majú zobraziť. Čiže za prvé percento dosádzam Ičko, čo je index, čiže idem od začiatku reťazca po jednotlivých znakoch. A druhé je IT znak toho reťazca.
Všimnite si, že znak vypisujem ako číslo. Na minulej prednáške som totiž hovoril, že znaky a celé čísla v C-čku sú zameniteľné. Celé číslo môžete vypísať ako znak, čiže percento C, a bude to fungovať. A v tom prípade sa tá číselná hodnota preloží pomocou ASCII tabulky na príslušný znak. Napríklad veľké Ačko má ASCII kód 65. Medzera je 32 a tak ďalej. A rovnako znak môžeme zobraziť ako číslo a bude tam spätný prevod. Čiže ak by znakom bolo veľké A, tak sa nám v skutočnosti zobrazí 65 ako jeho ASCII hodnota. Ak by sme chceli znak vypísať skutočne ako znak, tak by sme sem dali percento C. Okay? Čiže čo robí táto časť je, že prechádza po jednotlivých znakoch a vypisuje ich. Veľmi dôležitým faktom, a tu je to, kde sa MATLAB začína veľmi líšiť od C-čka, je, že v MATLABe prvý prvok pola má index 1. V C-čku a aj v iných programovacích jazykoch, napríklad v Pythone, ktorý budete mať v budúcom semestri, prvý prvok pola má index 0. Čiže väčšina programovacích jazykov indexuje od 0, MATLAB je v tomto výnimka. Hej, čiže preto tu začíname s ičkom od 0. A posledný index je teda ktorý? Keď máme 4 znaky, takže posledná je 3. Hej, čiže to je tento prípad tu. Okay? Všimnime si, že čo sa tu stalo je, že vypísali sme veľké Ačko, ono má kód 65, malé Bčko má kód 98, lomitko 0, špeciálny ukončovací znak v ASCII tabulke má kód 0 a 99 je potom malé Cčko, ktoré nasleduje hneď po malom Bčku. Okay? Čiže to, čo sme tu videli, bolo, akým spôsobom sa dá prechádzať alebo spýtať sa na konkrétny znak reťazca a zároveň máme predzvesť toho, že existujú v Cčku aj nejaké for slučky, o ktorých sa budeme baviť neskôr. Zároveň sa však zase musím vrátiť do minulej prednášky, kedy som hovoril, že kto chce robiť v C-čku, musí si dávať pozor. C-čko, hoci takýto reťazec má v pamäti alokované iba 4 bajty, čiže zase si predstavte ten príklad mriežky a ten červený úsek, v C-čku nám nič nebráni spýtať sa aj, aké sú znaky mimo nášho reťazca. Čiže my už vieme, že náš reťazec posledný index bol 3, ale čo by sa stalo, ak by som išiel na 4. znak, 5., 6., 7. znak tohto reťazca? C-čko sa proste pozrie, čo sa nachádza v tých pamäťových bunkách, ktoré nasledujú za reťazcom. A uvidíme, tam zrazu je tam vypisovaný nejaký veľký bordel. Čiže čo týmto chcem povedať je, že C-čko vás nezastaví nejakou chybovou hláškou a nepovie vám, ideš mimo rozsahu, ktorý si si vyhradil. Ono to vždy niečo spraví a ak si nedáte pozor a slepo sa spoliehate na tie hodnoty, tak zrazu dostávate divný výpis v lepšom prípade, v horšom prípade vám spadne browser, v najhoršom prípade celý Windows a ešte horšie veci sa tam potom môžu stať. Okay? Čiže C-čko spravilo len to, čo sme po ňom chceli. Hej? Že sme sa pýtali na oblasť, ktorá nám nepatrí, to C-čko nezaujíma. To je potom záležitosť operačného systému, aby jeden program nepustil, aby si nemohol čítať dáta z iného programu. A sú lepšie operačné systémy a sú horšie z tohto pohľadu. Čiže to je to, čo som mal na mysli. Kľudne C-čko nás nezastaví pred tým, aby sme si čítali aj z tých pamäťových buniek, ktoré nepatria tejto reťazcovej premennej. Toto bol spôsob, ako do reťazca dostať číslo, ako do reťazca, do reťazcovej premenej dostať nejaký údaj priamo v deklarácii. Druhým spôsobom je nahrať do reťazcovej premenej nejaký stringový obsah programátorsky a ten spôsob je realizovaný pomocou funkcie, ktorá sa volá strcpy. String copy. Čo hovorí táto funkcia je, že zoberie obsah ako druhý svoj vstup a nakopíruje ho tam, kde ukazuje táto premenná. Čiže všimnite si, že to kopírovanie je vždy v tvare cieľ. Cieľ a čo sa má do toho cieľa nakopírovať. Čiže toto je programátorský spôsob, ako nahrať do reťazca nejakú hodnotu. Budeme ho využívať neskôr, hlavne keď budeme hovoriť napríklad o podmienkach. Čiže raz chcete do tej premenej nahrať jeden reťazec a pri splnení nejakých iných podmienok tam chcete dostať iný reťazec. V
V tom prípade by sa nedala tá hodnota zadefinovať natvrdo v deklarácii, lebo rast bude taká hodnota a v opačnom prípade bude iná. Čo by sa stalo, ak by sme skúsili v C-čku niečo takéto? Hovoríme. Vyhrať v pamäti 10 pamäťových miest. To každému C-čkarovi zároveň hovorí, že aký najdlhší reťazec dokážeme do takejto premennej dostať. Koľko maximálne znakov? 10 vrátane ukončovacieho, čiže v skutočnosti od užívateľa môžeme dostať maximálne 9 znakov. Čo by sa stalo, ak by nám užívateľ, alebo vy vlastne ako programátor, sa snažili do takto alokovanej premennej dostať dáta, ktoré sú dlhšie ako ten vyhradený rozmer? V tom prípade by síce program sa dal skompilovať, v zmysle povedal by, dobre, okay? Dal by sa aj spustiť, ale v momente, keď ten program príde na tento riadok, tak uvidí, že nevie prekopírovať tento dlhý obsah do tejto premennej a vyskytne sa tzv. Runtime error, čiže program spadne. Preruší sa a ani sa s vami ďalej nebaví. Okay? Čiže toto samozrejme nie je dobrá situácia. Čiže zapamätajte si, že vždy, keď robíte s reťazcami, toto je jeden príklad, ako s nimi narábať, musíte mať vyhradený dostatočne veľa pamäťového miesta. A druhý spôsob, alebo to, čo chcem teraz ukázať, toto je prvá klasická chyba. A druhá klasická chyba je takáto. Videli sme, že reťazce sa v C-čku dajú deklarovať aj tak, že vynechám rozmer, ale to platilo iba vtedy, keď zároveň v tej deklarácii mám povedané, čomu sa má ten reťazec rovnať. Čiže keď je inicializácia spojená s deklaráciou. Ak sú tieto dve veci oddelené, tak toto je tzv. Kompilačná chyba, pretože kompilátor teraz nevie, aký pamäťový rozsah má vyhradiť pre túto premennú, pretože tieto dva riadky nie sú navzájom nejako poprepájane. Čiže zapamätajte si, že táto bezrozmerová konštrukcia je platná iba vtedy, keď zároveň v deklarácii inicializujete hodnotu reťazca. Ak ten reťazec naplňate hodnotou až neskôr, tak toto vám dokonca neprejde ani cez kompiláciu. To znamená, že ten program sa ani nevytvorí a nebude sa dať spustiť. Toto je tá príjemnejšia chyba, lebo vás na ňu ten programovací jazyk upozorní. Na túto vás neupozorní a len vás vyhodí z vlaku von a povie sorry. Hej, nedá sa nič robiť. Čiže to bola prvá vec. Ako reťazce deklarovať a ako ich naplniť hodnotami? Tak ako existoval vstup čísiel z klávesnice, existuje aj vstup reťazcov z klávesnice. V prvom rade. A zase, scanf a printf to sú bratia. To znamená, to, čo funguje v printfe, bude fungovať vo scanfe. Čiže keď v printf viem vypisovať reťazec ako percento S, tak v scanfe môžem vypisovať reťazec ako percento S. Teda môžem ho načítavať z klávesnice. Okay? To je prvá vec. Druhá vec je, ja súhlasím, že teraz to bude zrejme miasť, ale neskôr sa to vyjasní. Keď načítavate reťazec, výnimočne nedávate ampersand. Okay? Čiže keď načítavate čísla alebo znaky, tak ampersand pred predmenu musí ísť. A keď načítavate reťazec, tak tam nejde. Má to niečo s tým, že reťazec v skutočnosti nie je reťazec, ale iba ukazovateľ na prvý znak. A ten ampersand vytvára ten ukazovateľ. Čiže keď už tam ten ukazovateľ je, tak nemá zmysel ho vytvárať ešte raz. Čiže keď chcem načítať reťazec, máme jednu možnosť a to je použiť scanf a poviem, ulož to do tejto premennej. Toto je zároveň spôsob, ktorý by ste nikdy na načítavanie reťazcov nemali používať. Dôvod je, že máme vyhradené 4 pamäťové miesta a to je vrátanie toho ukončovacieho znaku. Keď nám užívateľ na klávesnici napíše reťazec, ktorý je dlhší, tak ten program zase môže spadnúť, lebo dôjde k pretečeniu pamäte. Je to isté ako string copy. Hej. Akurát, že ten reťazec zadá užívateľ z klávesnice, ale dôsledky toho, že sa nevie narvať dlhý reťazec do krátkeho miesta a program spadne, sú také isté. Čiže nikdy by ste nemali používať na načítavanie reťazcov funkciu scanf. Existuje oveľa bezpečnejšia verzia alebo bezpečnejší spôsob načítavania reťazcov a ten sa volá fgeds alebo niekedy len gets. F znamená file, čiže načítaj niečo zo súboru. Pre C-čko aj klávesnica a monitor sú len špeciálnymi príkladmi súborov.
Klávesnica je vstupný súbor, obrazovka je výstupný súbor. Get znamená zober a S znamená reťazec. Čiže zober reťazec zo súboru a musíme mu dať tri vstupy tejto funkcii. Prvá je, kam sa má výsledok uložiť. Zase, keď robíme s reťazcami, neblbneme s ampersandami. Druhý vstup hovorí, koľko maximálne znakov bude tá funkcia akceptovať od užívateľa. A toto je to, čo robí túto funkciu bezpečnou oproti scanefu. Lebo ona prestane načítavať, presnejšie načíta, ale ignoruje všetky znaky, ktoré sa nachádzajú za týmto indexom. Čiže aj keď užívateľ píše 1000 znakový reťazec, funkcia vráti iba jeho prvé 4 znaky. A posledný vstup hovorí, odkiaľ, z akého súboru sa má načítavať a stdin, čiže štandardný vstup, standard input, je to, čo reprezentuje v C-čko klávesnicu. Čiže áno, je to trošku dlhší spôsob načítavania oproti scanefu, ale na rozdiel od neho je oveľa bezpečnejší v tom zmysle, že máme garanciu, že nepretečie pamäť, ak sú tieto dve čísla, čiže počet alokovaných miest a počet načítavaných miest kompatibilné. V zmysle, nesmieme načítavať viac, ako máme alokované. Môžeme načítavať menej, ale nesmieme nikdy načítavať viac. Čiže vždy, keď budete odteraz načítavať reťazce, používajte funkciu fgdes. Na čísla stále používajte scanf. Tam je to bezpečné. Ale na reťazce používajte fgdes. Čiže teraz už máme v programe reťazcovú premennú a je už naplnená hodnotou. Môže byť naplnená cez inicializáciu, môže byť naplnená cez string copy, prípadne môže byť naplnená vstupom z klávesnice. A teraz s týmito reťazcami chceme začať niečo robiť. Štandardným príkladom spracovania reťazcov je spýtať sa, aký dlhý reťazec je. Na to slúži funkcia strlen, čiže string length, čiže dĺžka reťazca. Dáme jej jeden vstup, ktorým je reťazec, ktorého dĺžku chceme zistiť. A táto funkcia nám vráti celé číslo ako dĺžku reťazca. Čiže pár príkladov. Ak by sme mali deklarovaný reťazec s 10 znakmi a je inicializovaný na túto hodnotu. Čo to mimochodom znamená je, že máme koľko znakov v skutočnosti v tom poli? 6 týchto štandardných a vždy je na konci ešte lomitko 0. Okay? A máme tým pádom ešte 3 voľné miesta v takomto reťazci. Okay? Keď zavolám funkciu strlen, tak ona mi vráti celé číslo. Čiže čo robí tento riadok, hovorí, vytvor v programe alebo dovol v programe používať premennú dĺžka a hneď ju naplň hodnotou, ktorá vychádza z funkcie string length. A keď túto premennú potom vypíšeme na obrazovku ako celé číslo, tak čo uvidím? 6 alebo 7? Čo by vám dávalo väčší zmysel? A C-čko robí to, čo dáva zmysel. 7 je počet znakov vrátane toho ukončovacieho, ale ono to vráti 6. A tvrdím, že 6-ku by som aj chcel vidieť, pretože kto povedal, že tam na dosmrti bude vždy lomitko 0 ako ukončovací znak? Kto hovorí, že nezmenia celý ten formát? Lebo čo robia niektoré programovacie jazyky je, že si uložia dĺžku reťazca do nejakej inej premennej, ktorá je naviazaná na ten reťazec. A ten reťazec samotný skutočne obsahuje iba ten obsah, ktorý tam užívateľ zadal. Čiže vypíše to 6-ku. Lebo v skutočnosti v reťazci máme 6 tých nenulových znakov. Ak by sme deklarovali reťazec ako pole 10 znakov a inicializovali ho na takúto hodnotu, tak nám čo vypíše? Súhlasím, že trochu nefér otázka. V princípe string length povie, ak by som tento reťazec vypísal na obrazovku, koľko znakov uvidím? 2. A to je presne to, čo vráti funkcia string length. Čiže takto ona funguje vo vnútri. Ide od začiatku a pýta sa, kde sa nachádza prvý nulový znak. A zároveň, ak si spomínate, povedal som, že C-čko indexuje od nuly. Čiže toto je nultý prvok, prvý prvok a druhý prvok. Čiže dĺžka reťazca je pozícia prvého nulového znaku v reťazci. Hej, tak ako tomu bolo v tomto prípade. Nulový prvok je tu na konci, je to 7 znak a 7 znak v C-čku má index 6. Čiže preto string length vráti tú 6-ku.
Samozrejme, ak by tu bolo ešte ďalšia lomitko 0, tak tá je ignorovaná. Vždy sa vracia pozícia tej prvej nuly. Dobre? Čo by toto vypísalo? A všimnime si, že tu máme zase niekoľko vecí skombinovaných dohromady. Povedal som, že v C-čku sa dá indexovať reťazec. Viem sa spýtať napríklad na jeho štvrtý prvok. Nie len, že si viem prečítať štvrtý prvok, my vieme ten štvrtý prvok aj modifikovať. Čiže čo hovorí toto je, máš znaky A, B, C, D, E, F a teraz choď na pozíciu číslo 4 a ten znak vymeň za tento špeciálny znak. Otázka teraz je, ktorý z týchto písmeniek sa vymení za ten ukončovací znak? Ečko. Čiže ako sme na to prišli? Čiže Ačko má index 0, Bčko je 1, Cčko je 2, Dčko 3, Ečko je 4. Čiže čo sa vypíše ako dĺžka reťazca? 4. Aký reťazec by sa vypísal, ak by sme dali jeho printf? Dčkom by to končilo, hej? Abo cd. Čiže tu by to bola 4. Čiže vieme reťazce aj modifikovať po jednotlivých znakoch, jednotlivé znaky z reťazca si vieme čítať a máme funkciu, ktorá nám povie, aká je dĺžka reťazca. Ďalší klasický spôsob, ako sa dá narábať v C-čku s reťazcami, je porovnávať ich. Na to slúži funkcia strcmp, string compare, čiže porovnaj reťazce. Táto funkcia porovnáva reťazce abecedne podľa ASCII hodnoty jednotlivých znakov, čo znamená, že napríklad veľké písmeno má prednosť pred malým písmenom. Čiže reťazec začínajúci sa na veľké Z má prednosť pred reťazcom začínajúcim sa na malé A. Lebo malé Ačko nasleduje v tej ASCII tabulke až za tým veľkým Zetkom. A vieme, že reťazce v princípe môžu dať tri výsledky porovnávania. Buď sú reťazce totožné, znak po znaku všetko sedí, alebo je jeden abecedne menší ako druhý, alebo naopak. Čiže najlepšie dať príklady. Čiže máme funkciu string compare. Táto funkcia berie dva reťazce. Buď tie dva reťazce tam uvediete na tvrdo v úvodzovkách, alebo ich dáte ako premenné. Tu vidíme príklad dvoch reťazcových premenných, pri ktorých sme nepoužili dĺžku v deklarácii, pretože sme ich hneď aj inicializovali. Toto je jediné miesto alebo jediný príklad, kde môžeme vynechať dĺžku alokovaného reťazca. Čo sa vráti tu? Sú reťazce totožné? No zjavne nie. Vtedy by nám tá funkcia vrátila 0. Ktorý z nich je abecedne menší ako druhý? Ten prvý. Čiže vrátila by sa podľa tohto tu záporná hodnota. Ono to vráti napríklad minus 3, ale to je úplne irrelevantné, aké číslo tam je. Dôležité je, že je záporné. Keď je záporné, vieme, že prvý reťazec je abecedne pred druhým reťazcom. Zoberme si tento príklad. Čo to vráti? Vráti to záporné číslo, nulu alebo kladné číslo. A vždy sa porovnáva prvý vzhľadom k druhému. Čiže? Kladné. Hej, lebo Jana je pred Janom. Toto? Toto je zaujímavá situácia. Nula, jedna, ešte máme tretiu možnosť, minus jedna. Čiže ktorá z nich to bude? Hej. Čiže čo sa tu deje v tom porovnávaní je, že C-čko ide znak po znaku. Hej. Čiže spýta sa J-čko vzhľadom k J-čku, zatiaľ rovnaké. Hej. A-čko vzhľadom k A-čku rovnaké, N vzhľadom k N rovnaké. A s čím porovná toto Ačko, ktoré má ASCII hodnotu 98? S ukončovacím znakom tohto reťazca, ktoré je lomitko 0. 0 má hodnotu 0 a 0 je menšie ako 98, čiže tento reťazec je menší ako ten druhý, preto nám to vráti zápornú hodnotu. Čiže funkcia string compare porovnáva vlastne abecedne hodnoty reťazcov. Toto? No, prečo jedna? Dajte argument. Tak. Hej, čiže sa ide zase rad za radom. Čiže druhý znak je lepší ako ten prvý. Je jedno, že tento prvý reťazec je kratší. Hej. Dôležité je, že ideme znak po znaku.
Čiže skutočne si to predstavte, že máte zotriedený telefónny zoznam. Hej, kde by sa objavilo Jana vzhľadom k júnu? Pred ním alebo za ním? Hej. C-čko hovorí, bude pred ním. Čiže to bolo porovnávanie reťazcov. Ďalšia vec, ktorú s reťazcami v C-čku môžeme spraviť, je, že ich môžeme spájať. Čiže keď mám dva reťazce a chcem ich spojiť do jedného reťazca, na to funguje, alebo existuje funkcia sutter-cat. Cat znamená concatenation, čiže spájanie, čiže spojenie dvoch reťazcov. A má zase taký trošku divný formát. Musíme mu dať dva vstupy, pričom tým prvým je, kam chceme uložiť výsledok. A prvý hovorí, odkiaľ chceme zobrať časť a prilepiť ho k tomu predchádzajúcemu reťazcu. Najlepšie dám príklad. Ak by sme mali takéto niečo, hovoríme, S1 je reťazec, ktorý bude obsahovať maximálne 8 znakov. Okamžite vieme, že to v skutočnosti bude iba 7 platných znakov a 8 bude 0. A naplním ho reťazcom ABC a potom mám ďalší reťazec DFG. Čo robí sutter-cat je, že k prvému vstupu, k prvému reťazcu prilepí druhý reťazec. Okay? A výsledok sa bude odteraz nachádzať v tom prvom reťazci. Čiže to, čo by sme tu videli na výstupe, bude reťazec ABCDEFG. Čiže čo sa tu stalo, je, že tu samozrejme bola lomitko 0 za tým ABC. Ale tá sa odobrala, miesto nej sa prilepil druhý reťazec a tam na konci sa zase tá 0 dala. Čiže ten ukončovací znak tam bude práve raz. Prečo si myslíte, že som raz dal počet alokovaných pamäťových miest a raz nie? Inými slovami. Čo by sa stalo, ak by som uviedol niečo takéto? Kompilovať by sa to dalo, pretože v deklarácii hneď aj inicializujeme. Čiže čo spraví C-čko je, že pre premenu S1 si vyhradí 4 znaky. Lebo 3 znaky sme mu inicializovali a vie, že tam musí dať lomitko 0. Čo by sa teraz stalo, ak by sme do 4 alokovaných bajtov sa snažili narvať reťazec, ktorý po spojení obsahuje v skutočnosti 8 znakov? No nič dobré by sa nestalo. Hej. Zase by ten program mohol spadnúť, lebo sme pretiekli pamäť alokovanú pre ten výsledok. Čiže zapamätajte si, že vždy keď pracujete s reťazcami v zmysle spájania, tak musíte alokovať dostatočné veľké pamäťové miesto na ten výsledok. Hej. Ďalšie zaujímavé veci, ktoré sa s reťazcami dajú robiť je, že reťazce vieme prevádzať na čísla. Samozrejme, dva reťazce v C-čku sa nedajú spočítať. Pre reťazce neexistuje nič ako operácia plus alebo delenie a tak ďalej. Môže sa však stať, že máme v reťazci načítané nejaké číslo alebo zhluk znakov, ktoré sa podobá na číslo. A chceli by sme tento zhluk znakov skutočne prekonvertovať na dátový typ, ktorým je nejaké číslo. Táto konverzia, v C-čku existujú dve konverzie. A tu I znamená, zoberie reťazec a prekonvertuj ho na celé číslo. Čo to znamená v tomto konkrétnom prípade je, že čo bude výsledkom konverzie? Čo je výsledkom konverzie takéhoto reťazca na celé číslo? V prvom rade si C-čko položí otázku. Podobá sa tento reťazec na číslo? Dá sa vôbec preložiť na číslo? Odpoveď u nás je áno. A keď sa má prekonvertovať na celé číslo, tak sa jednoducho utne tá desatinná časť a výsledkom bude iba 12. Samozrejme, že toto funguje iba pre čísla, ktoré sú zapísané ako čísla. C-čko v sebe nemá žiadnu lingvistickú umelú inteligenciu, ktorá by rozoznávala písané čísla, čiže toto síce program beží, v zmysle je to platné, hej? Akurát, že nám táto funkcia tu ohlási nulu a nula vychádzajúca z tejto funkcie znamená, jedna vec, ktorú môže znamenať je, prevod sa nepodarilo zrealizovať, lebo reťazec 12 sa nedá preložiť na číslo. Okay? Blbé na tejto funkcii, alebo blbé na tejto nule je, že čo sa stane, ak zavoláte funkciu a tu i na reťazec, ktorý obsahuje jediný znak a tým je 0. Nemyslím tým lomitko 0 ako ukončovací znak, ale napríklad 0 ako 0 alebo 0,000. Čo bude výsledkom konverzie? Zase len číslo 0.
Ako teraz vieme, že či to číslo 0 znamená chybu, alebo či znamená úspešný prevod čísla, ktoré sa rovná 0? Toto je dosť blbá situácia a dúfajte, že sa do nej nikdy nedostanete. A ak áno, tak uvidíme neskôr, ako ju ošetrovať pomocou podmienok. Čiže pre zjednodušenie si na teraz zapamätajte, že 0 vychádzajúca z tejto prevodovej funkcie znamená neúspešný prevod. Ale nie je to celá odpoveď. Čiže toto bol prevod reťazcov na celé čísla. A existuje aj prevod reťazcov na čísla s plávajúcou desatinou čiarkou. A tá funkcia sa volá a tu f. F-ko znamená preveď mi ten reťazec na číslo. Ak náhodou niekto sa bude pýtať, a prečo sa to nevolá S to F, ako S ako string to F, nech sa páči, porozpráva sa s tvorcami jazyka C, tiež mi to nedáva veľký zmysel, ale tak to je. Okay? Čiže na týchto dvoch príkladoch, čo to robí, je, že zoberiem reťazec, prevediem ho tentokrát na číslo s plávajúcou desatinou čiarkou. To znamená, že výsledok musím uložiť do premennej, ktorá je deklarovaná ako číslo s plávajúcou desatinou čiarkou. Veľká chyba by tu bola napríklad uviesť int číslo. Lebo výsledkom tejto funkcie je číslo s desatinou čiarkou, ale do intu nevieme nahrať tú desatinnú časť. Čiže musia byť kompatibilné funkcia s tým, do akej premennej jej výsledok chceme uložiť. A tu by ten prevod skutočne zobrazil všetky desatinné miesta a samozrejme stále by to nefungovalo na tomto prípade. Čiže videli sme, ako načítavať reťazce, ako sa pýtať na ich vlastnosti, ako ich spájať, porovnávať, prevádzať na čísla. To sú také tie najzákladnejšie veci, ktoré potrebujete o reťazcoch poznať. Zapamätajme si, že tento kurz sa volá Základy jazyka C. Samozrejme, že týchto reťazcových operácií v jazyku C je oveľa viac. Hej. Ale nám stačia tieto úplne základné. No a poslednou vecou, keď sa bavíme o reťazcoch, je výstup reťazcov. A výstup v C-čku môže ísť takmer kamkoľvek. Printf je príklad výstupu, ktorý ide priamo na obrazovku. A vlastne tu už sme videli, ako funkcia printf funguje, aj ako funguje na reťazcoch. Keď chcete v printfe vypísať reťazec, nie je nič jednoduchšie, ako použiť percento a naformátovať ho ako string. Čiže dáme percento s. A hovorí tento príkaz, že za prvé percento dosať premennú S, za druhé percento, ktoré bude naformátované ako celé číslo, dosať výsledok volania funkcie prevodu reťazca na celé číslo a za tretie percento dosať výsledok prevodu toho istého reťazca na číslo s desatinou čiarkou. Okay? Čiže v našom prípade by to vypísalo tieto tri veci. Jedna technická záležitosť. Stretli ste sa už v MATLABe s troma bodkami za sebou, keď máte dlhý riadok a chcete ho rozdeliť na viac riadkov. Tak v MATLABe by ste dali tri bodky a pokračovali by ste ďalším riadkom. V C-čku, keď chcete rozdeliť dlhý príkaz, tak dáte takéto spätné lomitko a pokračujete na ďalšom riadku. Samozrejme, nedá sa to v rámci tohto reťazca deliť, lebo tam by to malo iný význam. Ale toto je príkaz, ktorý sa skladá z viacerých častí. Prvá časť je celý tento reťazec. Druhá časť je toto S-ko, tretia časť prvá funkcia, ďalšia časť ďalšia funkcia. Čiže toto lomitko nám to zalamuje na tých častiach toho príkazu. To je len taká pikoška, že keď si chcete sprehľadniť váš kód. No a čo by to vypísalo, je takéto niečo. Hej? Čiže vypíše to pôvodný reťazec, prekonvertovaný aj na celé číslo, aj na číslo s desatinou čiarkou. Čiže to je prvý príklad výstupu. Veľmi užitočné je však, ak by som chcel takýto výstup poslať nie na obrazovku, ale chcel by som ho uložiť do nejakého iného reťazca, s ktorým budem ďalej pracovať. V C-čku existuje kamarát funkcie printf, ktorý sa volá sprintf. Hovorí, je to formátovaný výstup, ale nie na obrazovku, ale do stringu, do reťazca. To je toto prvé písmenko na začiatku. Vyzerá to veľmi podobne, ako fungoval printf, s jediným rozdielom, a to tým, že predtým, ako uvedieme formát, uvedieme, do ktorej premennej sa má ten výsledok formátovaného výstupu uložiť. Čiže konkrétny príklad, ak by som chcel rovnako naformátovaný reťazec poslať nie na obrazovku, ale do iného reťazca, tak použijem funkciu sprintf
a ako prvý vstup dám reťazec, do ktorého sa má tento formatovaný výstup uložiť. Samozrejme, je vašou zodpovednosťou vyhradiť si pre tento reťazec dostatočne veľkú pamäťovú kapacitu. Lebo inak by sme sa dostali do rovnakých problémov ako pri string copy. Čiže musíte mať vo výsledku viac údajov alebo alokovaných viac pamäťových miest, ako je len to, čo sa dostaneme pri tom formatovacom výstupe. Toto je veľmi užitočná vec, pretože častokrát jednu vec si vygenerujeme raz, ale veľakrát ju vypisujeme. Aby sme ju nemuseli generovať stále a stále znova, tak si ju pripravíme raz a potom už len ten reťazec týmto spôsobom vypisujeme ďalej. Čiže takto by to vyzeralo. Ne? Všimnite si zase, čo sa tu stalo. Tento posledný printf, keďže pred sebou nemá esko, hovorí, idem na obrazovku. Na obrazovku ide statická časť, to je všetko okrem percenta, a za percento sa jednoducho dosadí hodnota tejto premennej. Čiže celý tento reťazec, ktorý sme vygenerovali prvým príkladom. Čo by sa stalo v tejto situácii? Hovorím, je to to isté, jediné, čo sa zmenilo, je veľkosť alokovanej pamäte. To je to, na čo som upozorňoval. V tomto prípade by mohol program spadnúť s chybou, lebo by povedal, kam ti to mám narvať ten reťazec do 5 miest, to sa nedá. Čiže pozor na to. Budete, keďže máme teraz ešte dosť času, tak si môžeme dať jedno krátke cvičenie. Toto je príklad, kedy máme dva reťazce a chceme ich spojiť do jedného. Chceme vytvoriť meno ako kombináciu mena a priezviska. Hej? Čiže mám dve deklarované a zároveň inicializované reťazcové premenné. Pripravím si dostatok miesta pre výsledok. A keď chcem spojiť, my už vieme, že spájanie sa dalo robiť cez strcat. Tento príkaz ukazuje alternatívny spôsob spájania reťazcov. Teoreticky sa reťazce, aj keď nedoporučujem ísť týmto spôsobom, lebo je dlhý, ale dá sa, keď chcem spojiť dva reťazce a naviac chcem medzi ne dať tretí reťazec, medzeru, tak môžem použiť funkciu sprintf, kde poviem, to spojenie ulož do prvej premennej, čiže do premennej výsledok, a ulož tam výsledok formátovaného výstupu, kde dosadíš za prvé percento hodnotu premennej meno, potom tam dáš medzeru a potom tam dáš hodnotu druhej reťazcovej premennej. Čiže v tomto momente by sa nám zobrazilo takto celé meno. Hej? Čiže toto je alternatíva k spájaniu reťazcov cez strcat. A toto je úplne najlepší spôsob, ako to robiť. Jeden zo spôsobov, ako mať bezpečný program, je alokovať si vždy viac miesta, ako viem, že budem potrebovať. Proste byť na tej bezpečnej strane. To je zároveň zase dôvod, prečo každý rok kupujeme nový mobil. Lebo si programátor povie, a čo ja by som sa trápil zisťovaním toho, koľko miesta budem presne potrebovať. Tak si alokujem hneď 2 MB. 2 MB by mali stačiť. Hej? To, že o rok nestačia, to už je druhá vec. Oveľa lepšia situácia, aj keď toto nepatrí do základov jazyka C. Hej. Toto je fakt ako taká pokročilejšia vec a úplne najhoršie, čo môžete začať robiť, keď programujete, je predčasne optimalizovať váš kód vzhľadom k operačnej pamäti. Vedie to veľakrát k viac chybám, ako tým získate. Len na čo chcem upozorniť je, že úplne najlepšou alternatívou, keď viem, že idem spájať dva reťazce a naviac ešte potrebujem medzeru medzi nimi, koľko pamäťových miest potrebujem na výsledok? Toľko, koľko bolo v prvom, plus toľko, koľko bolo v druhom, plus jeden znak na túto medzeru, plus jeden znak ukončovací. Čiže toto by bolo úplne najlepší spôsob, ktorý by nám v pamäti vyhradil iba presne toľko pamäťových miest, koľko budem potrebovať. Samozrejme, tu sa predpokladá, že už poznám, čo je nahraté v tejto premennej meno a priezvisko. Ak by ste tieto dva údaje načítavali z klávesnice, tak už toto by síce stále fungovalo, hej, a bol by to ten najlepší spôsob, ale ako hovorím, netreba to zase príliš preháňať. Kľudne prežente počet alokovaných bajtov. Hej, za to sa nestrieľa, aj tak to robíme online, čiže tie servery patria niekomu inému, tak nech sa ono to stará. No a to je vlastne celé. Čiže čo navrhujem teraz, máme zhruba pol hodinu, takže by sme si dali krátke cvičenie, aby ste videli, ako sa vlastne s reťazcami pracuje.